chcem vás spýtať, koľko tých stretnutí s pánom Slobodníkom bolo? Neviem, či dve, či tri, nepamätám si. Lebo vy ste hovorili vlastne o dvoch a potom ste povedali, že vlastne to druhé bolo v ten piatok, ale vlastne potom ste sa ešte stretli v pondelok, kedy ste mu hodili ten šulok. Vlastne vrátili. Nie, to bolo v nedelu. Alebo v nedelu. Neviem vám povedať, či boli dve, či tri, aby to je 3-4 roky. Neviem, to je dve, tak pamätali ste si napríklad presný počet znakov v SMS-ke? Myslím, že som mal 6 alebo 7, neviem koľko. No, tak to je dosť presné na to, aby ste si počítali. Tak mi to dal. SMS-ku som mal, tú SMS-ku som ho dozdal. Ja to som si prišiel 100 razy. A prečo ste tie záznamy, ktoré ste mali z tých rozhovorov, prečo ste ich neodovzdali? Iba ste o nich hovorili, že ich máte. Ale ja som ich chcel odovzdať. Ja som ich viackrát rozprával a vysvetlil, že tie nahrávky mám, že mám ich v dispozícii, že im nemôžu odovzdať. Nikto ich o tom nechcel. Ako si to vysvetľujete, že to nikto nechcel? Prečo ste si to nahrávali? Bežne ste si takto nahrávali stretnutia? Nie, nahrával som si ich kvôli bezpečnosti. Ale v akom zmysle? Proti komu? Prečo? No, koho ste sa obávali? Počujte, Milana Učanského zabili. Vedel som, že na rade môžem byť ja. Preto z dôvodu bezpečnosti som sa nahral. Nikdy Kalavský za mnou neprišiel s takým niečom. Keď ma kontaktoval, že mi chce povedať nejaké veci, vyhodnotil som to tak, že môže byť ohrozená moja bezpečnosť. Prečo ste potom s tým išli za Spišiakom? To ste povedali, že vlastne s tými Ja som nikomu v tom čase neveril, iba Jarovi Spišiakovi. Jaro Spišiak bol u mňa v kancelárii, povedal som mu, čo sa mi udialo po smrti Milana Lučanského a sme to spolu analyzovali. V akom zmysle ale mala byť zmanipulovaná tá kauza? Ale ja neviem, ale počujete, mne to povedal Kalavský. Či to bolo zmanipulované, nebolo, a v akom zmysle sa treba teda jeho, ich a nech to vyhodí súd. Ja som povedal toto, čo mne povedal Kalavský. Ale zároveň ste hovorili o tom, že ste sa o tom bavili aj so Sabom, ktorý vám povedal, že tam boli tie informácie o tej knihe. Sabo mi povedal, že oni tú informáciu odstupovali na NAKU. O tom úplatku v tej knihe. Že nechápe tomu, že prečo raz je kniha, raz nie je kniha, keď oni to odstupovali na NAKU.